24. mája, 9 hodín 16 minút. Zase chčie. Zase chčie. Prvé ranné motanie máme za sebou. No ešte nie, bo zabudla na prednú brzdu. Salzburg Volume No. 2. Druhý výlet do Salzburgu, tentokrát okruh. Nech výlet začína. Výborná kávička pod hradom, balíme veci, bicykle sa nám nabili medzičasom troška, aby nebol problém neskôr. Vyrážame ďalej. Paráda. Výhľad, rieka, lúky, hory. Značka popri ceste hovorí, že tuto treba ísť chvíľku a bude tam vodopád. To nemôžeme si nechať ujsť. Našli sme guest house, dobijú nám tu baterky. My sa zatiaľ naobedujeme a možno ak bude pršať, tak prežijeme tu. Guest house Liechtenstein Klamm. Taký je šnicel. Fajnový. 13 € stojí vstup a je to tak na hodinu, hodinu a pol. Nemáme na to čas. Nemusíme sa až tak len ponáhľať, ale chceme stihnúť iniciál. Takže niekedy na budúce vodopády sem. Toto není ten vodopád. Ale aspoň dačo. Ale aspoň dačo. Roman má teóriu, že keď si oblečie prší pláž, že prestane pršať. Aj gate. Takže sádzame na Romanovú pretuchu a oblieka si celý úbor do dažďa, aby prestalo pršať. Všetci oceňujú Romanov prístup. Musím vydržať, bo vyzlečím sa začne liať. To je pre chalanov neurobím. Teplo mi... Varím sa vo vlastnej šťave. Ale sme v suchu a to sa počíta. No, ja vnútri nie. Pri ceste takýto fajný vodopádik nenápadný. Trošku pauza. Päť kilometrov pred Kaprúnom, takýto luxusný asfalt. Luxusný. Nabíjame baterky zatiaľ, takže kým sa baterky nabijú, tak sa zatiaľ najeme. Tak my nabijeme naše baterky. Mahlzeit. Dobrú chuť.
Druhý deň začíname raňajkami. Máme pripravené nejaké to pečivko, čaj, džemíky, 4 vajcia, džusík, šunka, saláma, sír. Bicykle sme mali takto odložené v takéto špeciálnej bezpečnostnej bráne. Polautomat. OK. A svetlo svieti tu, takže stále dobre. Začína deň číslo 2 a tvoje obľúbené štartenzy? Startenzy, Rutenzy and Čekenzy. Ježiši. A Salzburg, okruh. Startenzy. Druhý deň, čaká nás priesmik a následný zjazd do Zell am Ziller. Našli sme takéto bakery, café ice, dali sme si kávu, osušili sa trochu a pred nami sú kopce. Stretli sme takú fajn tetu, povedala, že tam tá cesta, ako je zarezaná tam cez horu, že tady máme ísť a že je veľmi pekná. Teta má 70 rokov a chodí tam normálne, tam určite máme ísť. Stúpanie, prehrievame sa. Zastavíme na chvíľu? Nie! Nad nami je vždycky modrá obloha. Pozri. Toto je dôvod, prečo nemôžeme ísť po prívode. Strašne strmý kaňon. Ideme pomaly do 1500 metrov nad morom, potom zjazd dole k jazeru. Začalo seriózne pršať, ale aj také krúpy padajú, tak ale obleca, aby prestalo pršať. Aby toto počasie naozaj videl. Ja sa oblekol a v Kalanom to vyšlo, prestalo pršať. Našli sme takúto parádnu chatu, nabijeme si tu baterky, naobedujeme sa na cez toto srdiečko, tam do toho priesmiku prejdeme do Zell am Ziller. Znova svita nádej, že prejdeme priesmik, hlavne Romanové obavy sú rozplynuté, vyšlo slnko, prestalo pršať, vízia plnej baterky. Ja trošku mal obave, či sa vyškrabám, bo baterka bola na nule. Guláš s chlebom, z ktorého sa ešte dymí. Toto mal byť voľaký šalát s kuracím mesom, tá tlačenka je výborná. Taká tlačenka, zemiakové placky. To sú tie chvíle, keď máš za málo peniazy veľa muziky. Takúto lavičku donesú. A vysmatý si jak lečo. No. ...15 minút odchádzame, ale odchádzame. Mysleli sme, že ideme dole, ale bola nám zima, tak sme si oblikli bundy. Len medzi časom, keď sme si oblikli bundy, začalo pršať, tak si dáme ešte na tie bundy prší plášte. No... Tak mali sme fajnový obed, dobili sme baterky, čaká nás priesmik v 1900 metroch s dobitými baterkami, najedený gulášom a klackami a neviem či všetkým to podľa mňa dáme. Momentálne sme vo výške 1500 metrov a cieľ tohto priesmiku bude 1900 niečo. – 1815 metrov nad morom. Takýto trailík tu máme. Došli sme na Almkreuzweisen. Podľa očakávaní je tu E-Bike Ladestationen. Sice je kopec káblov, ale je to zašrobované, takže prd z toho. Dole kopcom 20 km.
Záver druhého dňa. Našli sme ubytovanie, Pálo, povedz, v akom hoteli? Kaltenhof hotel. Pánovučko, teraz sme našli hore pizzeriu Burger. Povedali, že na recepcii zoberte kľúče od izby číslo 2 a 3 a ubytujte sa a bicykle si dajte do garáže. Nedeľa 26. mája nás víta takýmto počasím do poslednej etapy smer Salzburg. Dohodli sme sa na, že najlepšie bude split z aktuálnej situácii. Ja s Palom pokračujeme smer Salzburg, uvidíme kam dojdeme. Beriem Fionu. A Peťo s Romanom pôjdu vlakom smerom pre auto a niekde po ceste sa stretneme. Škoda, že sa musíme rozdeliť, ale aktuálne není na možnosť. Tak čo, ready? Ready. Hurá na tretí deň. Salzburg nás čaká. 160 km cca. Uvidíme, ako to pôjde. Po ľavej ruke máme rieku Ziller, ktorá sa o chvíľku vleje do rieky Inn a následne po brehu rieky Inn smer Salzburg. Rieka Inn, zrejme poznačená topením lyžiarských svahov, je taká trošku šedá, ale aj pršalo včera, je tiež pravda. Nejaký starý gátor, tak rozmýšľame, že jak to kedysi fungovalo. Nádhera. Luxusne pristal. San Johan, 2,3 km. San Johan, ten naozajstný. Tu ideme hľadať obed. Vyzerá ako tá čínska hora, ale neviem, ako sa volá. Výborná krčma, krásne výhľady, dobité baterky, šup smer Salzburg. To sú hory. %, klesanie, milión takýchto mostíkov. Ten vodopád vyzerá, ako keby vyvieral rovno zo skaly. Toto bude nezabudnutelný kaňon. Len táto cesta, na druhej strane nič, len kamene, žiadny signál, len príroda, voda, občas nejaký vtáčik zaspieva. Po ľavej strane máme kopce, tu v tejto doline je len táto rieka, na druhej strane trošku zem a na druhej strane obrovské kopce. Nádherný kaňon, nádherná dolina. Takouto cestou sa rútime do Salzburgu.
Salzburg, podarilo sa, Salzburg. Vítaj v Salzburgu. Za týmto by nás už malo čakať Salzburg, staré mesto, román s kávou, koláčom a záver našej cesty. A neprší. V Salzburgu som prvýkrát, čo neprší.